ťažko chovala, na týchto rukách som ťa nosila, keď si bol maličký. A teraz, keď si nariastol, a keď mi máš byť oporou, tak myslíš na vojnu narukovať. No ako, že my k tomu prídeme, moje dieťa? Ale sa tam drž v tom svete, Pána Boha sa nespúšťaj, ten ti bude vždy na pomoci a šťastne sa mi z toho sveta vráť. Moje dieťa, toto si zober, to ťa bude ochraňovať. Hej, keď on Pierka zatvára, na všetko zapomína. Zapomína, otec mladí na svojho syna. Pierka na zarendu kamará. Súdala, to na mňa písal rodič. Ja by mi tu povoli, či mi niečo pozvali. Ty na rande, najneskôršie do 24 hodín na richtársky úrad a odobrať sa do armády nášho cisára. Thank you.
Thank you.